Dorka? No. Kde si? To umývadlo, tam najprv ten kovky, my ste bude trošku bližšie viac. Dobre. I sa dokáže píknúť ruky? Ne. Poča, tak to, hej! Ty dokážeš sa píknúť ruky? Áno. Koľko čak ste si umýť ruky a ja nedokážem pustiť tú moju mužnú pest? Čo? Ty si ruky. Ja som také hladná, ako. Normálne zapíšať a sama. Pán, sem je to? Žádám. Žádá človek. Žádá človek, ale no. No. Ja som umýval. Pozývaj aj tu. Ježiš Mária, máš na ruke. Super. Super, to biele, ne? Nežer, budeš to stať. No, je to jedno. Áno, to si pozriem. Ja máš ide na učenu, to napísaš? Čo máš? Matenku. 3? Oni majú radi sadu maso. Áno. Tomato. Jedno ti juter nejebol tu poslušača, keď budeš doma. Za posledných 7 dní som aj 5-krát chcem za to vidieť. 5-krát na kole jednom. No. Ty bola hladná? Haló? Samko, sem už zdvihnem von, dobre? Dobre, čau, čau. Dobre sa. Čau. Veo, že ťa môžem poprosiť, tá Mary má moju gumičku na vlasy. Niečo Vlastne. Je jedno. Ne, ja sa bez tej jednej nezaobídem a zajtra však nejdem domov. Treba ide. Na vlasy. Gumičku na vlasy.